Nina, vieš o tom, že mi dnes ide nová séria Večernička? No na to zabudni. Dnes budú v telke moje BF-ky. Ale keď... No mňa to nezaujíma. Telku idem pozerať ja. Proteínový Bože, to čo máš s tvárou? Čo by som mala, čo do mňa skáčeš? Ty si na akú školu chodila, že vyzeráš ako Gozembuch? Veď predsa na gimpel do Povazkej. Tak to je už iná káva. Nejaké latte alebo frappuccino. No tak, ako dievčence, toto som od vás nečakal. Takéto outfity v nákupných maňačkách. Marek, no krásna kabelka. Tá bundička dosť obtiahnutá. Neviem, či je to tvoja veľkosť. A farby, no neviem, zelené. Na tému zdravej jeseni, či sú úplne najlepšie. Ale inak sa mi tvoj outfit celkom páči a krásny make-up ako. No Aťko, okuliare si vychytal. Na hrdelník celkom pekný, no to tričko neviem, že Stockholm, či sa ti hodí úplne k outfitu. Zelená sukňa s riflami, no nová móda 2017, jeseň, zdravá jeseň. Topánky Adidas, no krásne biele, trochu špinavé, no skôr čierne. No a účes a vizáž krásna, myslím si, že všetko si zladil, ale ten šál tomu nechápem, prečo, no ale prežijem. Vypichne mi radšej oči, aby som toto nevidel, tento tvoj šál. Ale inak ako veľmi pekný outfit a musím ťa pochváliť, že od teba som čakal isto menej a prekvapil si ma veľmi príjemne. No a to je asi tak všetko, čo ti môžem povedať k tvojmu outfitu. Babi, na toto sa dívať nebudem. Dobrý deň, priatelia. Vedľa tu máme hody, ale ja verím, že chcete s nami súťažiť. Potrebujem od vás počuť slovíčka, ktoré sa začnú mať teraz. Dobre počúvajte. Hetero. A tieto slovíčka sú ešte trošku dlhšie, ale ja verím, že nám zavoláte. Môžete vyhrať 1000 slovenských korún. Ja keď mám teraz 1000 kovačku, tak idem hneď tu vedľa, lebo sú tu hody. Pozdravím všetkých obyvateľov Rače. Priatelia, tak volajte. Môžete sa pozrieť na, napríklad na mňa. A hneď vám bude jasné, o čo ide. No tak, nikto nám nevolá, asi nejaký technický problém. Tak... A dosť! Gracias.